Tak vidíte, všetko v živote vzniká na základe stretnutí. Stretnite sa, povedzme, so školou, stretáte sa s učiteľom, neskôršie s dobrou knihou a tak ďalej. Ja som mal to šťastie, že moje také randevu, prvé stretnutie v mladosti bolo stáliou, čiže s divadlom. Vďaka veľkému zapálenému ochotníkovi, môjmu otcovi. Táto láska ma už potom neopustila. A toto zázračné divadlo Tália umožní človeku dokonca naplniť detské sny. Každý z nás mal také túžby, chcel byť železničiarom, letcom, traktoristom alebo vedcom a aj hľa zázračné divadlo vám toto všetko umožní. A potom jedna vzácna vlastnosť divadla. Živý človek, hlavy v prítmi, akési neviditeľné puto, taký lúč, ktorý preskakuje medzi hercom a divákom. Žiadne iné umenie ho nemôže nahradiť. Prítomnosť živého človeka v divadle. Stretnutia s ľuďmi pre herca sú tak nevyhnutné ako vlaha pre rastlinu. A môžete hovoriť o šťastí, ak vám osud dožičí stretnutie s tak vzácnym človekom, ako bol Jan Werich. Spájala nás nielen láska k divadlu, k umeniu, ale aj láska k prírode a k spoločnej vášni k rybárine. Tento filozofický klaun, múdry človek, spisovateľ, veľký herec, bolo s ním tak dobre, že človek nemôže zabudnúť ani na jednu chvíľu v jeho prítomnosti. No a zasa stretnutia. Stretnutie s deťmi. Čo môže byť krajšie ako stretnutie s dieťaťom? Začalo to kdesi pri maminých rozprávkach, kde dobro víťazilo nad zlom a ako by človek mimovoľne chcel vrátiť to, čo dostal od citlivej matky a má takú túžbu a ctižiadosť porozprávať to ďalším. V mojom prípade zasa vďaka divadlu, filmu a televízie mohol som sa prihovárať deťom. Či už to bol Ujo Doremifák, či to bol Maťko a Kupko, Chocholúšik a Kremienok, Kubo a mnoho ďalších postav. Máte pocit, ako by ste pestovali peknú kvetinu, pretože zasejete do srdiečka dieťaťa istú múdrosť a je to na celý život. Toto je obrazok pre mňa, hádam, najmilší. Tú okatú herečku, kolegyňu, poznám od jej narodenia. Mala presne 24 hodín, keď mi ju ukázali. Otvorila očka, zdvihla hlávku a ja som začal nezmyselne vykrikovať. Poznala ma, poznala ma. Herečka na fotografii je totiž moja dcera Zuzana. Vedel som, že toto škvrňatko, tak ako to už v prírode býva, nepôjde ďaleko od povolania svojich rodičov, teda od divadla. Chcel som mať z nej divadelnú vedkyňu, ale nepodarilo sa. Stala sa herečkou. Má rada svoje povolanie, je pracovitá a to je prísľub, že nezostane svojmu hereckému stavu a láske k divadlu nič dožná.